dievčatá, pre vás už hlavu strácam, o dievčatá. Sa budú tým do tváre smiať aj tým ženám, ktoré boli proste znásilnené. Takto hlboko sme klesli. Aká som, taká som žena, odpoviete. A všetko je v tom, čo ešte viacej chcete. Ženy, všetko dobré. Hádam mi, pán Hlina, nechcete tvrdiť, že 10 rokov na oznámenie trestného činu znásilnenia je málo. Premlčacia doba... Je to americká! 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 Ja milujem Fica. To tam ale musíte povedať. Haló?